Na tablete, mobile alebo počítači si prosím vás otvorte prehliadač internetový a naťukajte si tam stránku ulos.to. Na tejto stránke sa vám hneď zobrazí takáto prvá strana, kde je kolónka nahrať súbory. Poprosím vás, že buď myškou alebo prstom na ňu ťuknete a otvorí sa vám, že vybrať súbory. Tu sa teraz pozriete do útrob svojho počítača, tabletu alebo mobilu a nájdete si video s animáciou alebo niečím iným, čo mi chcete poslať. Dáte to načítať a uložiť. Máte tam teraz dieľať súbory a stačí nakopírovať tú adresu buď tým tlačítkom ružovým alebo vyznačiť pravým tlačítkom na myši ťuknúť na vyznačené, dať kopírovať, alebo tretia možnosť je, že na klávesnici stlačíte ctrl c. Áno, naraz. Takže tým pádom sa vám link skopíruje. Je to link na vašu animáciu alebo nejakú inú prácu. A v novej karte alebo v inej apke si otvoríte váš e-mail, dáte novú správu, napíšete do prvého riadku pani učiteľkyn e-mail theanightmare@gmail.com, vaše meno dáte do predmetu správy a do textu správy kliknete alebo ťuknete prstom podľa toho, či ste na počítači alebo na tablete. A buď znova pravým tlačítkom myši kliknete, objaví sa vám takáto tabuľka, dáte prilepiť, alebo dáte klávesnicu ctrl plus písmenko v naraz. Ako vidíte, aj raz, aj druhýkrát sa to tam skopírovalo, dáte poslať a vaša animácia alebo nejaké iné práce už sú na mojom e-maili a ja si ich tam nájdem. Ďakujem.